Prečo chce byť krehká žena chirurgičkou? Mám rada prechádzky po pláži, horúci kúpeľ. A každý deň ráno praskanie hrudníka, keď pacienta rozlusknete ako krava. O srdci vie všetko. Na svete sú len 4 doktori, ktorí vedia, ako to urobiť. Teraz ich bude 5. A každú voľnú chvíľu... Tento raz si zašla pri ďaleko. ...využíva naplno. Vieš, čo chcem práve teraz? Nie. A chcem to veľmi. Sledujte nový seriál Tlko od srdca v pondelok o 20:10 na Wow.